20. decembrový podvečer sa v priestoroch Kultúrno-osvetového centra niesol v znamení predvianočnej atmosféry. Sviatočne ladeným programom ju medzi návštevníkov vianočného koncertu vniesli žiaci hudobného a tanečného odboru Holíčskej základnej umeleckej školy. Len šťastie samé. Koncertné podujatie už tradične zavítali aj predstavitelia vedenia mesta i vedúci niektorých oddelení mestského úradu. Po príhovore riaditeľa ZUŠ Petra Kovárika poďakoval primátor tvorcom a účinkujúcim koncertu za milý program a všetkým prítomným poprial príjemné prežitie vianočných sviatkov. Hovorí sa, že Vianoce sú sviatkami pokoja a mieru. V mene našej televízie Vivar vám prajeme, nech sú aj pre vás tieto najkrajšie sviatky roka plné radosti, zdravia a spokojnosti.